Ečko. A teraz ako v kostole na orgáne. Ale by bolo ako Španiel, lebo však každý prsom bol nebrnka, 4. Jakú serenádu. Vilko, to musíš ísť pod okna. Ty si normálne filmová hviezda, pozri, koľko ťa tu snímajú. Šestia, poďte, Vilko, podpisov pridaš dať. To krebe, si budeš na Facebooku, celý video bude na Facebooku. Hej, môžem ťa dať aj na Facebook. Mazornický hráč toto, mazornický gitaristi. A spievaj tak, čo Vilko, radšej sedni sem, keď sa klávesí, a určite čo lepšie. Klávesí budú dať, lepšie sú klávesí. Ja som si myslel, že si myslíte, že spredu lepšie vyzeráte. Zdravím. Oni sú hambliví, viete, hambliví. Babi. Toto chcem byť na Facebooku. Toto je Zuzka, toto je Zuzka. Ja vás predstavím. Zuzka, to je dôvod ísť na Facebook. Predstavím. Zuzka. Toto je Zuzka. Toto je... Detka. A tu za týmto papierikom picovým je Veja, Veronika. Brnkátko. Tu je Ferry, náš gitarista, ktorý drží akordy. A tu je Vilko. Náš organista. Ale aj klávesista. Snaží sa niečo zahrať. Tíško. A toto je náš nový pán Diakon, ktorý o chvíľu odchádza síce, ale nevadí. Príde na veľkú slávnosť. Keď budete mať príliču. Presne tak. A príde ako nový pán Kaplan, pevne veríme. A toto je Tomáš, náš džembista, alebo bongista, ako chcete. Džembe, hrá na džembe, ale je to bongo. A to by stačilo. Bye bye, Facebook. A ty sa hambia. Peter, poď sem. Je tu veľká tma, Počkej, teraz nás A to je, tam už len zvyšok, taký doplnok, no, aby bolo. Kde sa to stopuje? Stop?